ďalším mladým hráčom, ktorý spojil svoju budúcnosť aj s Trenčín, sa stal brankár Alex Hudok. Alex, gratulujeme, aké sú tvoje pocity? Tak moje pocity sú vlastne veľmi dobré, ale dnes začiatok prípravy podľa mňa mi vyšiel, keď som začal trénovať, darí sa mi tu a som šťastný zatiaľ. Stále máš v podstate čerstvých 17 rokov, čakal si, že klub príde s ponukou v takto mladom veku? Tak nečakal som to ešte takto skoro, aj keď som vlastne už bol v mladšom veku, keď už som vlastne bol hráčom mesiaca, keď som hovoril, že bolo by dobre sa dostať v takom mladom veku, jak vlastne Denis Chudy, 18, ale takto skoro som to až nečakal. Čo to pre teba znamená, ako to vnímaš? Fú, tak asi to, že som poctivo makal doteraz, takže asi iba tvrdá práca sa vlastne oplatila. Už nejaký čas si v príprave s Ačkom, aké to pre teba bolo? Tak začiatky boli veľmi náročné, zvyknúť si, či už tá rýchlosť, alebo tie prudšie strely. Takže tak by som to povedal. Máš v Trenčíne nejaké brankárske vzory, ktorých kariéry alebo kroky by si chcel raz nasledovať? Tak Mišo Kukučka je asi ten prvý. A tiež aj Denis Chudy, keď bol ešte v tej 18-ke, tedy bol asi môj taký prvý vzor. A Adrian Chovan. Aké ciele si dávaš do tejto sezóny? Ešte stále si v dorasteneckom veku. No tak ako moje cieľe, že akože nečakám, že by som tu akože hneď chytal, ale posnažím sa, budem vďačný za každú minútu, čo dostanem túto váčku. A môj cieľ asi v 19-ke prvé miesto.